ako... Neuveríte, ale... Čo poviem? To je fakt. Som ohromená, že francúzska manikúra dopadla veľmi dobre. To je veľmi pekná kombinácia. Že modrá a že plus k tomu. Pardon. To pivečko robí. Ale to nevadí. To je dobré. Ďakujem. Tak to vyzerá. Pozrite sa, že wow. Francúzska manikúra. Veľmi pekná. Teraz si budeme robiť len francúzsku manikúru. Ma to ohromilo. Pozrite sa. Potom to ukážem priamo v živom vysielaní. Dneska toto videjko zavesím na YouTubeko, aby ste videli, že ako sa to taká francúzska manikúra robí. Dneska som sama ohromená, že som si urobila. Budem si robiť francúzsku manikúru, lebo práve ma to ohromilo. Pomocou tohto a vždycky pred lakovením nechtu si vždycky spravíme manikúru. Potom si dáme piesvicný lak, ako by si nám nelamali nechty, keď sú veľké. Teraz je som OK, ale použijeme druhú stranu, ktorú sme zasahovali pri francúzskej manikúre. Toto natočím. Pôjdem ukázať mami francúzsku manikúru. A že dneska toto videjko bude na YouTubečku. Dneska ho zavesím. Jednoznačne sa mi táto manikúra páči. Lebo sa urobíme takéto isté nechty, ale nie takouto istou kombináciou, ale trošku inú kombináciu dáme. Že sprúžky zase budú inou farbou, že nemodrou. Potom nebude iná kombinácia, že nie rúžovo-oranžová kombinácia, ale dáme napríklad, že inú kombináciu lakov. Ale hlavne týchto rýchlostnúcich, lebo tieto sú mnoho krajšie, lepšie. Keď dám trochu tepla, tak sa to vysúši hneď. Mňa skôr tieto laky ohromili. Aj ten červený od esencie, aj ten bol rýchlo vyschnutý. Takže takto. Takže máme to. Máme urobenú francúzsku manikúru. Takže toto si odložíme. A teraz takto vyzerá francúzska manikúra. Takto. Wow. Takéto bomba, dámy. Porušováme byť takúto francúzsku manikúru. Najprv špičky nejakým buď bielým lakom, alebo proste farebným lakom, ako ja som si dala. Volila som farebný lak modrú na špičky a potom zvyšok takýto. Takže sa s vami lúčim. Ďakujem, že ste boli pri mojom živom videjku na francúzskej manikúre
A dneska to až uvidíte na YouTubečku. Ahojte!